to do. I just miss you more than anything. Ahojte, dnes je 9. mája a ja vás vítam v mojom novom videu. A v dnešnom videu, teda minimálne dnešný deň, sa chystám upratovať a zároveň dokončiť svoje zahájené jarné upratovanie. A to upratať ladničku, toto samozrejme, čo je za mnou, rúru a vecka. A takisto naplniť moje nové poličky, ktoré vám o chvíľku ukážem, pretože moje koreničky, ktoré som ešte keď sme bývali u našich si vyrábala, si našli konečne tiež svoje miesto. A chcela by som navrch dať, keďže tie poličky sú 3, dať knižky. Mám teda takéto 2 a dúfam, že tam pekne vyniknú. Tak to vyzerajú. Dúfam, že tam pekne vyniknú, pretože sa mi zdajú, že sú teda minimálne táto, že je dosť veľká, ale keď tak na to pozerám, tak by to mohlo byť celkom fajn. Takže som zvedavá, ako to bude vyzerať a idem vám ich najprv ukázať a potom sa vrhneme na to upratovanie. Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house, I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. I know the hour's getting late, I shouldn't sit here and contemplate. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing, from drunken nights to Sunday mornings, and how you smile at me. Wish you'd stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. I fell in love with who I thought you were, someone who'd never wanna see me hurt. But I was fooled by all your vows and words no longer. We built a house when we were 21. Now I know I never felt like home. Who can predict the future when they're young? Who
What's the answer I keep giving? Isn't it obvious our love is turned to nothing? But before I go, you should know. Should know. You owe me years and years of happy times. You owe me tears and tears, 'cause I'm all out. Yeah, you were the worst kind of pain, but you were the pain that I needed to change. So I owe you too. Ahojte, dnes je 12.5. a ja vás vítam v pokračovaní môjho vlogu. My sa práve chystáme na zámok Holič, pretože sa tam koná taká burza starožitnosti spojená s výstavou veteránov, takých starších vozidiel. A odtiaľ sa chystáme do Bratislavy a ideme konečne kúpiť niečo pre naše kvetinky, nejaké kochlíky, prípadne dokúpiť nejaké ešte kvety. No a konečne dokončíme náš balkón, veľmi sa na to teším, pretože včera sme boli na jarmoku v Kátove a tam sme vybrali tiež nejaké kvetinky a bylinky. No a ja sa nedočkávam, mali sme ísť až budúci týždeň, ale prehovorila som Paliho a miesto vymieniania gum na aute, teda respektíve kolies, tak ideme do tej Bratislavy, no tak poďme sa pozrieť, že čo sme vybrali a ukážem vám celý proces nášho balkónu. Doesn't matter what I do, she's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country, yeah, she's my country girl. She's a little bit country, yeah, she's my country girl. She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her. She can drive me so wild, just with that sweet smile, and there's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm looking at her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing to me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit calm. Tak za 10 minút bude 8 hodín a my sme sa práve vrátili z burzy a z nákupov z Bratislavy. Veľmi narýchlo som si musela kúpiť nové šlapky, respektíve sandále, pretože ma strašne otlačili tie hnedé, čo som mala na sebe. A to je vedľajšie. Toto sú moje dnešné úlovky z Holíča, zo zámku z burzy. Toto zrkadlo som videla už včera v Kátove a tá pani došla aj dnes do Holíča a brala som to ako osud a zobrala som si ho, veľmi sa mi páčilo. Ďalej túto vázičku, ktorú chcem dať asi na varešky a jeden z týchto sprejov použijem a prestriekam ju. A túto prestriekam tým druhým sprejom. Toto som si kúpila v Kaštieli v Jablonici na burze takisto starožitnosti ešte minulý mesiac. A tam dám asi kvetinky. No a takýto obraz tu mám, ktorý vyčistím. A takýto rám, ktorý tiež vyčistím a asi obidvoje použijem na fotky. A tak to vyzerá asi málo lákavo, ale ja z toho niečo vykúzlim, mňa to veľmi baví a určite vám to ukážem. A takto nejak momentálne vyzerá náš balkón. Kúpili sme substráty v Hornbachu, takéto kvetinače v Obi a ešte nejaké kvetinky v Hornbachu a v
oby a teda objednala som si cez internet taký regál a závesné kvetináče, ktoré dám sem 2, pretože sme nenašli nejaké vyhovujúce, takže hneď ako mi dojde objednávka, všetky kvetinky zasadím do tých kvetináčov a tuto budú bylinky a to pôjdem asi aj teraz presadiť a potom dám všetko na ten regál a samozrejme, že vám to všetko ukážem, takže ja idem na to a potom idem konečne po celom dni oddychovať, lebo sme vlastne 12 hodín už, alebo aj 13 hodín na nohách, takže idem to rýchlo spraviť a idem si konečne oddychnúť. A samozrejme, že vám to všetko ukážem. We stand by the fire, your tiny hand in mine. You're 5 feet off the ground. You rest on my shoulder. The stars convey the light, so fragile in the night. In this moment, forever be. In this moment. Tak, ja som sa práve vrátila z nechtov. Chodím teda do Senice do Teska k Emily. Môžete ju nájsť ako Mimi nechty. A podľa mňa sú úplne dokonalé. Ja som asi krajšie nechty od nej nemala. Tieto sú podľa mňa úplne, že k všetkému zladiteľné. Veľmi sa mi páčia. A ja som veľmi spokojná, takže určite navštívte, ak chcete nejakú dobrú nechtárku. Robí teda aj pedikúru. Ja si teda pedikúru robievam sama doma, ale má veľmi peknú prácu, takže určite jej napíšte a choďte k nej na nechty. Sú nádherné. Tak ja sa vám musím pochváliť, čo som dostala od mojej maminy včera. Ona prosím pekne vyťahla z povaly tento krásny drevený regál s týmto prúteným kvetináčom, s týmto a s týmito maličkými 5. S tým, že či to náhodou nechcem, že to už nevyužíva a zbytočne to tam len leží. No a keď som to zbadala, tak som sa do všetkých vecí totálne zamilovala. Som neskutočne šťastná, že máme rovnaký vkus, pretože ja verím tomu, že tieto veci naplno využijem. A v tomto už vidím jednu moju kvetinku, čo mám. Tieto ešte 2 zaplním nejakou kvetinkou a nechám to asi takto. Veľmi sa mi to páči, je to veľmi pekné. No a tuto ešte čo vymyslím, ale neviem, kam to všetko ešte poukladám. Ale vzhľadom k tomu, že akurát si zariadujeme náš balkón, tak podľa mňa to úplne krásne dovyplňa ten priestor. No a tuto vlastne už leží taký veľký čierny regál, ktorý došiel na balkón. A ten teda pôjde do rožku a bude predovšetkým na bylinky, keďže mám zasadené už kvetináči aj rozmarín, aj bazálku a ostatné veci, takže my to pôjdeme za chvíľočku zložiť a ukážem vám, ako krásne sme vymysleli tieto vecičky, ako sme ich krásne využili, takže poďme na to. This is 27. It doesn't matter what I've been through. I should grow up too, but I still act like I'm 11. I'm not emotionally sound since I left you. And no, I don't like to be the bad guy. I won't be surprised if I'm the last one now. But I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. I don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down, down, down. Yeah, I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. Don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down. I let it slip somehow.
This is 27. Start the music. People knew her by her will, to make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she got knocked down and never showed. Dear Lily, where'd you go? Where's your heart at? Why'd you fall back? Lately your afterglow is shining brighter, waking up an easy egg. I remember her in songs, decades old, but it doesn't matter. Stumble across some memories, try to recall before they all shatter. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she got knocked down and never showed. Dear Lily, where'd you go? Where's your heart at? Why'd you fall back? Takže my sme prešli už všetky burzy plánované na tento mesiac a chcela by som vám ukázať, kam som dala ten rámik, ktorý som vám ukazovala. Dala som tam teda takúto fotku, respektíve takýto plagát a myslím, že to tu úplne zapadlo, veľmi sa mi to tu páči. A druhý v poradí tu mám takýto obraz, ktorý som vám tiež ukazovala a nechala som ho zatiaľ v pôvodnom stave, takto pri ovoci v kuchyni. A uvidíme, kde skončí, ale podľa mňa vyzerá super aj tuto. A prosím pekne, takto dopadla tá váza, ktorú som vám už ukazovala. Ja vám sem ešte vložím fotku na takú malú pripomienku. A takto teda vyzerá po prerobení. Ja som mu teda prestriekala takým šedým kamenistým sprejom, dala som do nej váražky a vyzerá nádherne. S týmto som naozaj že extrémne spokojná. No a pred a po si zaslúži určite aj táto vázička, v ktorej sú momentálne takéto sušené kvety, ktoré určite zmením. Bude tam úplne iný štýl kvetov, ale teda zatiaľ som tam dala tieto, ktoré som už doma mala. A ja som veľmi spokojná, určite budem v tomto pokračovať a navštevovať burzy, pretože si myslím, že tie úlovky naozaj stoja za to. Čisto dekoratívne som zobrala aj tento svietnik, ktorý bude robiť spoločnosť kaktusu. A myslím, že to vyzerá tiež pekne. Ako ďalší, tu mám takýto regál na kvetinky. A zatiaľ je teda prázdny, lebo sa ešte stále rozhodujem, či ho nechám pred dverami na kvetinky, alebo ho dám dovnútra do šatníka na nejaké oblečenie. Takže to sa ešte musím rozhodnúť. Ako ďalšiu a vlastne zároveň predposlednú vec, tu mám toto krásne zrkadlo, ktoré som vám už ukazovala. A skončilo teda v spálni na okne. Je extrémne nádherné. Poslednou vecou, respektíve vecami, sú tieto 3 taniere nádherné, ktoré som kúpila, prosím pekne, všetky za 10 €. A je to úplne smiešná cena na to, ako nádherné sú. A ak by ste boli zvedaví, koľko som utratila za tieto veci, ktoré som vám ukazovala a vlastne z akých burz sú, tak môžete ísť na môj Instagram, tam mám taký výber, že burzy. A tam všetko nájdete a určite tam budem pridávať aj ďalšie veci, ktoré tam kúpim. No a ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho videa. Ďakujem, že ste toto pozerali až do konca. A zatiaľ sa majte krásne.